Takže čaute, sme s Adamom Hladejom v lese a ideme natáčať vlog. Takže musíme sa rozhľadnúť po akých stromoch, na ktorý by sme vyliezli. Je to troška väčšie, no. Ajda, čo robíš? Ja tam kúka na to psa. Takže my sa tu rozhľadáme po stromoch, takže vidíte, ako tu je koreň. No je troška väčší, no. Na to nejdeme, ja som vás veľký. Á, ten je pre teba vyvolený. Pozri na tamten, vidíš tenhle maličkej? Na tento sa vyšplhaj, na tento malý. Podívajte, na aký strom sa ide vyšplhať. Ja už vidím, na kedy idem, chlapci. Na tento ideš. Nie, vyskúšame na kedy. Nie, ten je moc malý, kúkaj, tuto potom. Vidíš, ten tam ohnutý. Tam. Takže ideme sa vyšplhať na strom. Dávaj, nebuď zmáky, dávaj, šplhaj sa. Tamten. Dobre. Tam aj konáre. Takže chvíľku strpenia, musíme nájsť správny strom. Takže ide na to. Koko. Áno, ona tu hrabe, nie. Tam. Ajda. Takže Adam sa ide vyšplhať na ten strom a moc sa mu nedarí. Á, tento bude ľahký. Tak si vybral druhý strom. Mal byť na toto udržať. Takže sa ti to asi nepodarí. Čo keď si aj vyšplhať na tento tady? Nech sa odjebe. To nevadí. Vyšplhaj sa na títo dva. Chlapče. Takže ide to znovu skúsiť na ten strom. Ten nepôjde, tento. A nepodarilo sa mu to. Tak chvíľečku. Chvíľku strpenia. Takže leze na strom. Takže podívajte sa na noho, ako padne do tej priekopy. Hrabe, nedá. Poďme natáčať. Natáčaš? No. Čo to? Aby sme nestratili náš batoh, lebo bez batohu by sme boli stratení v tomto márnom lese. Sme tu osameli. Čo? Chlapče, ale jak šplhať moc neví. Takže Adam je na to. Vybral si tenhle strom. Adam, hentam by si mal lepší dole. Ale fakt? Chlapče, ja tam aj vylezem možno. Takže Adam si vybral tento strom. Možno. A možno, že sa mu to podarí tento raz. A už leze na strom. Už je na strome ako opica. Chlapče, ja sa potrebujem nájsť ten druhý obec. A teraz vidíte, jak padne. Pod jeho váhu. Vlastne. No dávaj les, nebuď zmäkký. No tak spadneš, veď sú tu samé listy. No však práve. Poď, neboj sa. Dávaj. Ja sa bojím tých vecí, ktoré sú najslán. Že si rozbiješ vajca? Už dávaj. Ty poví. Už máme len minútu a končíme. A je na strome a zaspívaj si Alfeolka. Aleluja! Takže, ako vidíte, je na najvyššom strome na... Adam, žiješ? Takže videli ste, vyšplhal sa na najvyšší strom v lese. Títo sú tu maličké oproti tomuto, ako vidíte. Adam, postavil si sa, žiješ? OK, takže ak sa vám ľúbilo toto video, tak ho lajkujte a komentujte.